Vodu alebo po rozchode sa partneri často hádajú aj na malichernostiach. Občas do osobných sporov zatiahnu aj deti. S takýmto problémom sa na nás obrátil divák zo Sniny. Jeho bývalá manželka mu zakazuje pýtať sa na ich spoločné ratolesti. V tomto prípade sa nebudeme zaoberať dôvodom rozvodu. Zameriame sa na situáciu, keď jeden rodič bráni druhému rodičovi v styku s dieťaťom. Jozef má dcérky, ktoré boli zverené, tak ako to na Slovensku žiaľ stále funguje, len do opatery matky. Matka nahovorila v škole pedagógov, aby mi nedovolili sledovať štúdium dcér. Základná škola mi bráni v prístupe na internetovú žiackú knižku mojich dcér. Tvrdia, že o to musím požiadať súdnou cestou. Podľa nich nie som ich zákonný zástupca. Majú na to právo? Zákon o rodine jednoznačne a úplne bez pochybností stanovuje, že obaja rodičia sú nositeľmi výkonu práva a povinností. Rozvod manželstva, ani to, že manželia spolu nežijú, nespôsobuje akýkoľvek zásah do práva zastupovať, vychovávať alebo spravovať majetok dieťaťa. Preto absolútne nie je zákonný postup, keď učitelia, lekári alebo ďalšie zúčastnené osoby na výchove dieťaťa zabraňujú druhému rodičovi v tom, aby získaval informácie o deťoch. Tento postup školy je nezákonný. V prvom rade by sa mal Jozef sťažovať triednej učiteľke alebo riaditeľovi školy. Ak mu to ani tak nepovolia, sťažovať sa na úrade sociálnych vecí a rodiny. Na tomto úrade vyšla vo februári tohoto roku nová interná norma, kde sú tieto skutočnosti veľmi precízne vysvetlené. Ďalšou ochranou, ktorú veľmi odporúčam, je požiadať o striedavú starostlivosť. Práve preto, že veľa ľudí si myslí, že len rodič, ktorý má dieťa zverené do osobnej starostlivosti, je oprávnený ho vychovávať. Nie je to pravda. Našťastie sa dá v dnešnej dobe voči tejto nepravde účinne bojovať. A to tak, že sa deti budú zverovať do striedavej starostlivosti, ktorá má byť aj podľa internej normy prioritnou v každom rozhodovaní. Nie je dôvod prideliť dieťa len jednému z rodičov, keď sú obaja ochotní a schopní sa o dieťa starať a vychovávať ho. Vaše ďalšie právne problémy naďalej očakávame na známej e-mailovej adrese ptp@joj.sk. Juraj Hajdín, televízia Joj.